Majo, Čo máš takto? na teplákoch, že láska, čo ti jebe, milujeme sa. Jaj. Tebe? Ne mne? Ale tak sme stále frajeri. Život len tak neslí. Ale tak sme stále frajeri. Vesla ulica tam buduje. No ideš. Poď. Chlapci, čo ste robili tomu dievčaťu? Nič? Ne, a prečo plakala? Však povedala, že ste jej robili zle do piče. Povedala, že ste jej robili zle. Jebe vám, alebo čo? Videl som, že ste po nej kričali. To čo malo byť, more? Tu si vás natočím, kokoti vyjebaný, more. Žebráci, dojete sem robiť zle dievčatám, ty kokot. Odkiaľ ste, z kerej piči? No, videl som. Kokoti vyjebaný ešte raz. Žebráci pojebaní, skurvení. Tinka. Ahoj. Vážny zverinec. Tu sa pozri. A kde to? No, ne? Vážne. A to je aký gogoč, a raz nás fotí. Gaďovci lákali sponzorov na moje meno. No, nechceli opustiť do taxíku chuďaka Gáďa. Chuďa Gáďo. To zem ty ma na mňa more nestrikaj. Ty kokot jeden. Vyzerá, že krumpla. Hodím od môjho spánku, víš? Hodím z toho spánku. No. Gáďovky. Že si pár rieši pečivo. Tina. Poďte. Popros. Toto tu dymí. No dobrá. Joj, temera. Sabina, hýbaj. Hop, hop, hop. Ona. Hýbaj. Chyť ma na ruku, bráško. Pozri, pozri. Aha. Hop. Čamore.